Toto je podcast 24 a moje meno je Erika Barkolováno a môjim dnešným hosťom je najmladší pilot na Slovensku a zrejme aj v Európe. To sa dozvieme v dnešnom rozhovore 22-ročný Martin Voštinár. Ahoj, čau. Ahoj, ďakujem za pozvanie a musím na zriadok povedať, že... Jedný z mojich malých snov bol, bolo, vždy byť v podcaste, lebo ja strašne rád počúvam podcasty, takže ja si teraz veľmi užívam, že som jeho súčasťou, takže ďakujem. Ale tak vieš, potešenie, Martin je na našej strane, že si prijal moje pozvanie do podcastu, tak dúfam, že si svoj prvý podcast v živote užiješ. Dúfam aj ja, poďme na to. Tak som ako... mi čo sa budeš pýtať, ale no, to pokúsim, opos... sa, sa odpovedať na lepšie, ako viem. Ako tvoj prvý let, tak si to podľa mňa užiješ. No, tak to bude sranda potom. Ja, vieš, ako začnem? <laughs> začnem úplne netradične, podľa mňa. Uh -huh. Nebude to mať absolútne nič spoločné s lietaním. Mm -hmm. voštinár. Akože ja som ťa predstavila, že Martin voštinár. Ano. Ja poznám teda jedného voštinára, ano. volá sa že Vlado voštinára, ano. to je môj kolega z televízie a tak ďalej. Na konte má miliardu relácií od nového bývania, e, inkognito a čo ja viem, čo všetko. Vy ste nejaká rodina? No tak akože bývame v jednej domácnosti. No, tak Spolu? Vydávam aj... Je to môj otec, no. Ja, akože, ja, to samozrejme, ja to viem, uh, vedia to mnohí ľudia, ale možno na niektorí naši poslucháči Jasne. a diváci to nevedia. Ako sa ti žije s takýmto priezviskom? Vieš čo, už si na to akože počasne nejak zvykneš, ako nechcem teraz robiť, ako nechcem zo seba nejakú celebritu, samozrejme, mm -hmm. však to má na konte otec, nie ja. Ale v určitých veciach je to dobré, v určitých veciach je to dosť na nič lebo ľudia ako náhle zistia priezvisko a zistia, že menové nie som, tak, uh, tak vedia niektoré veci prikrášliť aj k tomu dobrému, a k tomu horšiemu. Ale už som sa s tým akože naučil žiť. Ko, moje cery s týmto tiež niekedy bojovali, že Barkolová, to si cera tej moderátorky, niekedy to presne pomôže, niekedy to nepomôže. To je presne to, o čom hovorím. Že a niekedy no, no. tí ľudia sú takí, že oh, super, že poďte. Niekedy, tež, oh. <laughs> A ktoré boli také situácie, teda neviem, či si spomenieš, že čože, ty si voštinárov syn? Akože asi ich má viacej otec, samozrejme, ale ja ich mám také hlavne zo školy, si myslím, že také, že učiteľe, keď zistili, tak niektorí učiteľia boli na mne zasadnutí už len z toho a niektorí učiteľe boli zase takí, že, že boli chceli byť kamaráti a tak, vieš. Mm -hmm. Takže ako, tých situácií bolo veľmi veľa, ja ti teraz neviem na konkrétny príklad, ale, ale nebola ani jedna situácia, pri ktorej by som si povedal, že fú, že tak to bolo o ničom. Mm -hmm. pozerám, bolo také, že, mm -hmm. že iba tak kývneš ruko, že náš nevadí. Nebolo nič také vážne. Mm -hmm. No, Bohu. Ale pozerám si takto na teba, že či sa vlastne s tátom podobáte? Ja som viac po mamine, sestra viac po ocovi. Mm -hmm. My máme všetci, akože vo Štinárovci máme všetci tú čiarku na brade, mm -hmm. tu máme všetci. Ale ja som viac po mamine, než po tatinovi a sestra je zase viac otec. A no, tak keby sme si chceli robiť žarty, tak poviem, že chvála Bohu, že si po mamine. <laughs> no tak jasné. <laughs> no, poďme radšej k tomu lietať, lebo podľa mm -hmm. mňa, keď toto bude počuť tvoj otec, tak nebude nadšený, ale ak mi vieš, že ťa milujeme. A začneme uh, takým tým, že Kedy sa začala taká tá úplne prvá myšlienka, že chcel by som lietať, chcel by som byť pilotom, lebo je taká rozprávka, že ja chcem byť požiarníkom, mm -hmm. hej, a teraz ty si si povedal, že ja chcem byť pilotom. Kedy to prišlo tak prvýkrát? Uh, to bolo úplne, úplne utledectvo a Neviem, nepamätám si o žiadnom takom impulze, pri ktorom by to bolo, že OK, že tak chcem vypilot. Vždycky to bolo také, že jediné, čo si pamätám, že od útleho detstva som prirodzene k tomu nejak zhľadal a uh, dávnejšie, keď som si upratoval izbu, teda nechcem povedať, že si upratoval <laughs> raz za ale, ale upratoval som si izbu tak hlbšie a našiel som ešte svoje obrázky, ktoré som kreslil šk zo škôlky a to boli samé uh, kresby lietadiel. A samé hračky lietadiel som našiel a tak. Čiže ono, počítam, že od nejakých 6-7 rokov to celé nejako začalo. To je perfektné. A, a sranda je to, že nikto z rodiny ani z mojich predkov, nikto predtým nelietal. No veď že? to sa chcem spýtať, lebo vieš, väčšinou je to tak, ja neviem, že právnici, hej, otec je právnik, uh -huh. podedí sa to, lekár, gény, hop, šup, tam. No jasné, no. A byť pilot to není také povolanie, že úplne bežné, povedzme si pravdu, ale že hey. hovorí, že nikde, nikdy nikde, nikde v žiadny vzor? Nie. Preto ma to o to viacej fascinuje, že, že vieš, od samom biznise, mamina e, akože riadí našu rodinnú firmu, sestra viac menej teraz e, pomáha v tej rodinnej firme, alebo teda tiež ju kvázi riadi. Uh -huh. A dobre, sestra bola dva roky letuška, ale to mala len také, že chcela to skúsiť, splnila si to a išla ďalej. Počkaj, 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 toto ma zaujalo teraz. Sestra tvoja bola letuška. Áno, dva roky. Aj uh -huh. A ste už tedy koľko si mal ty vtedy, keď sestra bola letuška? Fúha, koľko som mohol mať? Pravdepodobne nejak 17, 16 som mal približne. A to už si lietal na takých nejakých... To už som lietal na vetroňoch. Takže si sa sestry vypytoval, čo všetko? No, keď bola doma. Lebo takmer skoro vôbec nebola doma, lebo na len prišla, oprala si veci a išla zase preč. Tak ale čo si sa jej pýtal? Vieš, ak si musel byť zvedavý, predstav si, že 17-ročný chalan, ktorý už lietal na vetroňoch, dobre to hovorím? Ano, na áno. Dobrá som. A, a, tak čo si sa jej vypýtoval, keď prišla? Boli to také tie, také tie typické otázky, vieš, a kam letíš teraz a vieš, že jaký sú tí piloti, vieš, a je to, jaké to je. Ja. A, sú tam pekné letušky, to ťa zaujímalo, nie? čo, vtedy som bol ešte strašne hamblivý, takže... Teraz ma racičky zaujímali ešte. Dobre, poďme ešte naspäť k tomu detstvu. A kedy sa stalo také, že, tak, že to prvé to prvé dotknutie s tým lietadielkom, ja neviem, či už to bol vetro, lebo mne uh -huh. to musíš vysvetľovať, ja som blondýna. Pre mňa je všetko lietadlo, uh -huh. pre mňa je všetko loď, čiže sa v tom nevyznám. Jasne. Ale kedy bol taký ten prvý dotyk s tým lietadlom, že ja neviem, Tatino, mamina, ja by som chcel toto a toto. Koľko si mal rokov? Uh, ak sa pýtaš na to, na ten moment, ktorý dáme tomu posilnil takú tú, moju, tú moju túžbu, mm -hmm. tak uh, to tatino ma rozobral na letecké dni do Piešťan. Ajajaj. Aj, aj. A už predtým som akože mal rád tie letadla, ale na tom leteckom nie sa to akože tak, tak nejak utvrdilo a upevnilo vo mne, že OK, že pomen do toho. A mám ešte doma uh, fotku z takej malej stíhačky, ktorú mám vlastne aj na Instagrame. Mm -hmm. A na tú fotku sa pozrám doteraz, lebo to je taká fotka, že, že kde to celé začalo a kam to vie ísť, keď si človek za tým ide. Takže na tom leteckom nie, ale neviem, aký to bol rok, to vôbec netuším. Ale mohol som mať asi 8-9 rokov, neviem. Ano, a tam si povedal svojmu tatinovi, že tatino, ja by som chcel lietať. Čo sa potom dialo? Potom sa dialo to, že išiel som naspäť do školy. <laughs> A pokračovalo to tým, že začal som hrať doma simulátory na počítači. Aha. A moji rodičia mi dali obrovský support v tom, že my kupovali také tie... Lebo na simulátory počítačové si dneska vieš dokupovať, aké jak máš na, na auta, máš vieš, ten volant, čo ja si na vieš na stôl. Tak také, isté, tak také isté sú na, Uh, lietadla, uh -huh. že máš tam tie, tie, vieš, tie barany, máš tam plyny, joysticky máš tam pedále, také. áno, joysticky a to, a to si vieš prosi... doma? Áno, to si vieš dokupovať, rôzne to panely, dobra. to si iba na seba naskladať, že vieš mať doma proste ako taký kvázi amatérsky kokpit, vieš. A keď som mal asi nejakých 13-14, tak som mal akože plný stôl týchto vecí a som to úplne, že drtil, som to od rána do večera. Ja som len došiel zo školy, hneď som zložil batoh a už som to išiel hrať do večera. Čiže tam som strávil strašne veľa času, strašne veľa hodín som dal na tom simulátore a to mi dalo také tie kvázi prvé návyky a prvé také tie uh, vedomosti o tých lietadlách, mm -hmm. ktoré som si akože aj z YouTube pozeral, vieš, také rôzne tie tutoriály a tak. Potom som to skúšal na tom simulátore, či to fakt funguje, tam som si že to funguje. A potom, keď som mal uh, 14, tak... Uh, tak era simulátorov skončila a išiel som na prvý výcvik na vetrone. To je krásne. Čiže v 14 som začal lietať už na normálnom, akože kvázi lietadle na Vitrone v Dubnici, v aeroklube. A, a, to, a to ako funguje? Vieš, že prídeš ako 14-ročný chlapec do takéhoto klubu a hneď tam si sám v tom lietadle? Nie, nie, nie. Ono to funguje mm -hmm. tak, že, že my sme boli v aeroklube Dubnici nad Vahom, tam sme prišli. A tam sme sa začali rozprávať s tými chalanmi, že chcel by som si začať robiť výcvik na vetrone a tak. Tak bola taká dlhšia debata pri káve s tými chalanmi z letiska. A tam sme podebatovali o všetkých možných veciach, že čo to obnáša, koľko to stojí, kedy môžem začať a ako sa na to pripraviť. A do dnešného dňa si pamätám, to bol 1. maj 2015. Mm -hmm. A vtedy sme to začali všetko dohadovať. Áno ten istý mesiac, 31. mája, no, už som tam bol prvý deň ako na výcviku. Že v ten deň sa kvázi začala moja, moja kariéra. Že to, ten dátum ja vnímam ako taký milník. Že 31. maj 2015 sa to celé začalo kvázi. To znamená, vtedy si v tento deň si vstúpil do toho vetroňa? Ano, vtedy, v ten deň <hým> som ešte neletel, ale v ten deň bol môj prvý výcvikový. V ten deň som prvýkrát došiel na letisko už ako žiak, že sa tam idem učiť teóriu, Aha. idem tam pomôcť chalanom a letať som začal až nejak mesiac na to sa mi zdá, a mm, bol to iba proste taký, že som začal ten výcvik ako taký. Áno. A teraz keď si ťa predstavím, že v tých 14, od toho 31. maja 2015, ideš prvýkrát do toho vetroňa, ja neviem teda, ako to funguje, vysvetli mi, že ako sa lieta na vetroni, to ťa niekde, neviem čo. Najprv ťa vyťahne lietadlo, že je, je normálne, lebo vetroň je lietadlo bez motoru. Áno a ono na to, aby sa dostalo do, do vzduchu, tak ho musí buď o, taký navíjak vyťahnuť, mm -hmm. alebo ho tam vyťahne druhé lietadlo už s motorom. A oni sú spolu na, o, zapnuté na takom lane, oni sa navzájom vyťahnú a ten vetron sa potom odopne z toho lana a už, už plachtí a stúpa ďalej. A, a tak. Čiže ono, ten, ten výcvik prebieha tak, že prídeš do tej leteckej školy, najprv spravíš nejaké tie teoretické školenia, aby ťa zaučili aspoň také tie základy, vieš, že čo je čo, všetky prístroje, aerodynamiku, meteorológiu a podobne. A potom začneš už tú praktickú časť, ale to lietaš najprv dlho, dlho s inštruktorom a vo vetroni sedíte za sebou. Takže ty si vpredu a inštruktor je vzadu. Takže vy lietate dlho, dlho, dlho dvaja a až potom uh, sa tomu hovorí, že prvý solo let. To let, kedy letíš prvýkrát už uh, sama. Plne. Ale mňa by aj tak zaujímalo, pretože to musí byť fascinujúce pre teba ako pre 14-ročného chlapca, Bolo, no? že vyletíš s tým vetroňom, aj keď ten inštruktor je za tebou a teraz ťa odpoja alebo ja neviem čo a teraz ideš, lietaš, platiš. Uh -huh. Ten prvý pocit bol aký? Bol to brutálny, brutálny pocit v tom, že mal som stále len 14 okay. a... Nebol to nejaký vyhliadkový let proste, bol to let, kedy som sa na tom učil lietať ja. Vieš, a to bolo strašne také, že, že ostatní v mojom veku proste hrali počítače doma, Xboxy, Playstationy a ja som sa už učil na Vetroni a, a nechcem, aby to znelo ako, že sa nejak akože povyšujem nad ostatnými. Bolo to, myslel som to v tom zmysle, že to bol strašne taký kontrast medzi tým, že medzi tými našimi aktivitami, vieš, medzi mnou a mojimi rovesníkmi v tej dobe a bol to taký nepopísateľný pocit v tom, že už to fakt, že už sa to začalo a už sa na tom idem učiť lietať, vieš, a zrazu to bolo strašné, ale v ten prvý le, že uh -huh. nevedel som, či mám skoro rozmýšľať nad tým, že sedím vo vetroni, alebo že letím, alebo či sledovate ručičky. Alebo ale... že padnem, mal si taký pocit, že čo keď to padne? To som nikdy nemal. Výborne. No to ja mám stále. To je pohodlne. A ešte ma vieš, čo zaujíma, budem do tohoto nášho rozhovoru stále pliesť oca, ale to je asi prirodzené, to si od mňa čakal. Úplne a, tento tvoj prvý let, ako 14-ročný vo vetróni, ideš hore a teraz ťa pustia. Uh -huh. Rodičia sa báli o teba? Aj ti to dali nejako najavo? No, tatino bol vždycky taký ten typický oceovský fanúšik, že on bol uh -huh. proste taký, že pomé, že, že ešte, ešte. A, a... mamina, tej sme to prvýkrát ani nehovorili Čiže ona až po nejakých troch mesiacoch po začiatí môjho plachtarského výcviku zistila, že vetroň ani motor nemá. Takže, ale to sme jej chválne nehovorili, lebo keby to vedela skôr, tak ma tam asi aj nepustí. Takže mamina bola taká, že samozrejme, že dávala obrovskú podporu vždy, ale bola taká, mala taký ten typický uh, mamičkovský strach, vieš. Čo to my sme čo také samozrejme, mamičky. čo samozrejme úplne chápeme, rešpektujeme, a akceptujeme. A preto sme jej veľkú časť vecí aj nehovorili, lebo by ma tam nepustil. Chápam, to vieš, ako mami na Petri Vlhovej hovorí, Peťka, hlavne pomaly. Áno, áno, to, sa, to, sa aj, to aj mami u nás v letectve hovoria, že nízko a pomaly. <laughs> Dobre, preskočme z tých uh, 14 rokov a z toho vetroňa na nejaký taký ďalší krok. Čo sa potom udielo? Už si lietal na vetroni, dokonca už aj ten solo let si mal mm -hmm, a potom áno. čo sa deje ďalej? Ďalej sa deje to, že uh, teda bavme sa o tom, že už som mal tú licenciu hotovú, okay. že už som mal papiere na vetroň. Ďališ, ďalší taký milník bol to, že som letal súťažne tie vetrone. Uh -huh. To znamená, že som bol uh, v juniorskej reprezentácii slovenskej. A potom som išiel na rok do Ameriky, ale ešte, aby som sa vrátil k tým súťažiam, k tomu súťažnému lietaniu, uh -huh. tak uh, ono to funguje ako, celé svetovo, to, to súťažné lietanie na vetroňoch, ono to súvisí vlastne v tom, že Vždycky ráno sa určí nejaká trať, ktorá sa v ten deň poletí mm -hmm. a viac menej, o, aby som to povedal, je cieľom zaleteť ju čo najrychlejšie, tú trať. Na tom vetroníku. Na tom vetroníku. Bez toho motora. Áno, mm -hmm. tie trate mali niekedy aj 300-400 km. Čože? No aj 500 sa lietajú a podobne. Na, na to už musia byť fakt, že ako dobré podmienky a tam bol taký ten, taký ten kumšt pilotný, že, že niektorí aj z tých horších podmienok vedeli vyťažiť viacej takže, takže to zaleteli lepšie. A v tom bolo takéto kúzlo lietania v tých vetroňoch, že, uh, že už to nie je len také, také bohapusté vozenie, ako keď máš motor, vieš, lebo ten motor proste ťa ťahá a ideš ano. s tým uh, motorom. Ale pri tom vetroni je to furt nejaká neistota. Keď, uh, keď letíš, lebo kľudne môžeš v polke tej trate uh, že už to prestane fungovať to počasie a musí sa nu niekde do role, čo sa mne aj stalo, už som sedel aj v roli. Počkaj, akože z ničoho vetrón. nič na vetroni ti prestalo fungovať fungovať Nejak, to... nejaké prúdenie. Bo ja sa vyjadrujem fakt výborne, úplne ne, perfektne. že, že prestalo fungovať nejaké prúdenie alebo, alebo ja neviem na nejakú dlhšiu dobu e, oblaky zatienili slnko, ano. takže zem nebola tak rozohriatá z ano. toho vzduchu sme nevedeli nastúpať. A to sa kľudne môže stať. A ty si musel pristať niekde. A to sa mne stalo. Ja som na súťažnom lete sadol do role pri takej dedinke. A Takže tam som si prvýkrát Si vykúšal. pokosil vlastne. Nepokosil, lebo to bola pekná hlina. To bola, tá, tá, rola bola ešte krajšia asi ako letisko. To je úžasné. Takže vlastne tieto súťaže ti určite dali veľmi veľa toho. To je, do tej, to je neskutočná skúsenosť. tej súťaže. budúcnosti. Mm -hmm. Ale pomená tú strednú školu. Ako strednú školu si potom začal študovať? Ja som bol na letecko-technickej v Trenčine. A to je, je to akože... Bola to kedysi priemyslovka, teraz mm -hmm. je to normálne odborná mm -hmm. škola a sú tam uh, také tie dva hlavné odbory, a to je mechanik a avionik. Uh -huh. Mechanik, uh, to sa učíš tie typické mechanické veci uh -huh. na tom letadle. A avionik má zasa tú elektriku a prístroje na starosti. A ty si bol čo? Ja som bol mechanik. mechanik. A to bola tiež škola, ktorú vôbec nelúčujem, že som ju podstúpil a že som ju absolvoval, pretože okay. ona mi dala strašne dobré základy vedomosti. Nehovorím, že mi dala všetky vedomosti, ale... Veľmi dobre ma pripravila už potom na tie pilotné skúšky na dopravného pilota a veľa som z tých základov potom čerpal. A počas, tohto, počas tej strednej školy som bol na rok v Amerike. Toto si pamätám. Toto som robila Áno. s tatinom rozhovor a hovoril mi, že no, ideme za našim Martinkom, ideme ho pozrieť, lebo mm -hmm. je v Amerike. Hej. Takže si tam bol vlastne rok a rodiče chodili za tebou? Iba raz iba raz boli Ibaraz, za mnou to, a to bolo ku koncu. Posledné dva týždne toho no. mojho pobytu prišli za mnou a už sme naspäť leteli vlastne spolu. A čo v tej Amerike? Tam som študoval. Ja som tam, mal, ja som tam spravil tretí ročník e, z mojej slovenskej strednej školy. Aha. Ale tam v Amerike majú školstvo o rok posunuté, takže tam som bol už štvrták. Takže tam som zažil tie typické americké graduácie, vieš, tie štvorčekové ano. čiapočky a tak. Čiže to som tam zažil. A primárny cieľ toho, že som tam išiel, bol to, že, že medzinárodný jazyk v letectve je angličtina, tak preto sme od malička vedeli, že proste angličtinu musí mať fakt dobrú, tak uh, som išiel na rok do Ameriky, aby som tu angličtinu mal takmer ako rodný jazyk. A už rozumieš? Ako už? Čo, ja si čo, robím čo, žarty. <laughs> čo, si, čo si, sa viem dohovoriť? <laughs> <laughs> to, to naozaj nemusíš odpovedať na všetky otázky, ktoré ti tu kladiem. Však ja som chcel zo srandy odpovedať na svet. <laughs> <laughs> Jedlo si vypýtam v reštike. How are you? I'm good. <laughs> aj prízvuk som chytil. <laughs> no, počúvaj ma, potom ale vysoká škola nejaká musí byť, ne? Áno, aj je stále. To je Žilinská univerzita. A tam Žilinská doprávam. univerzita. A tam si teraz... Uh, tam som teraz treťak. treťak. čiže končíš vlastne bakalárom. Mm -hmm. Áno. Už máš urobené, zapísané. Ešte, to to ešte nie, ja mám obahy až za nejaké dva týždne. Mm -hmm. Takže, ale bakalárka je odozdaná, skúšky správané takže... Ja viem, že moja kolegyňa Mirka Jarošová, Áno, Naša ona nás zúčila. Je pani áno, ale... profesorka na Žirinské mm -hmm. univerzite a som počula, že je veľmi prísna. Ona nám vždy tak povie v šatni, že babi, počúvajte. Ja vlastne to nemôžem povedať, nás no, všetci Povedz, povedz, akže, si začala. Akže, že, že má pekných študentov, vieš, že tí piloti a mm -hmm. tak, takže áno, vlastne má. Ale ona je, že vraj prísna. Uh, povedal by som, že sú tam aj prísnejší, ale určite nie je uh, taká, že odpustí všetko. Jasné. Je to, ja neviem, teba sa pýtať na to, že či je to ťažké štúdium, to je taká asi blbosť, ale ľahké to asi nebude však. No, takto. Tá škola ako taká náročná je. Len mne to celé tak vyšlo, že, že pre mňa osobne už to nebol až taký problém, pretože tie predmety, čo som má na vysokej škole, tak sa vo veľkej väčšine zhodujú s tým, čo musí dopravný pilot absolvovať na dopravnom úrade, tie skúšky. Uh -huh. A tie skúšky na dopravnom úrade sú o sú niekoľko násobne náročnejšie ako tie isté skúšky na vysokej škole. A mne to vyšlo tak, že ja už som tie skúšky na úrade za sebou mal. Takže tým pádom tie skúšky na vysokej škole pre mňa už boli také, že, že hneď teraz na to. Vieš? Čiže ja to nechcem moc hodnotiť, či tá škola je ťažká alebo nie. To by som, to je skôr otázka na mojich spolužiakov, ktorí nešli cez pilota. No teraz v každom prípade si už, ja to poviem tak úplne laicky, hotový dopravný pilot. Tak. Máš už aj uniformu? Mám uniformu, som zamestnaný, mám ID kartičku firemnú a mám hotový typový výcvik na Boeing 737. Mám hotové simulátory od uh, môjho zamestnávateľa, ktoré ma vec menej povolujú, aby som už letel uh, s ľuďmi. Takže ja už v tejto chvíli len uh, čakám, kým prvýkrát poletím s ľuďmi. Takže aby som dal na pravú mieru. No my vám... už teraz vidíme zábery, a, ktoré mňa toto teda naozaj fascinovali. Toto sú zábery z toho Boeingu, z toho ano, reálneho je... veľkého dopravného lietadla. Ano, toto už je živé, reálne lietadlo, Boeing 737. A toto je vlastne, aby som to teraz dal na pravú mieru, mm -hmm. hej, aby som sa nevykresloval ako nejaký skúsený pilot. Mm -hmm. Na tom 50 minút dali <laughs> Zatiaľ, toto sú tie okruhy, lebo toto, toto uh, tieto zábery... To sú uh, okruhy, ktoré boli na Bratislavskom matisku a je to záver toho typového výcviku. Pretože v letectve uh, na to, aby si mohla lietať na rôznych typoch lietadla, musíš mať na každé to lietadlo zvlášť typový výcvik. Pretože každé lietadlo má iné systémy, ano. inak funguje, inak sa správa o vzduchu. Takže nie je to jak s autom, vie, že máš vodiča a šofér už na čom chceš. V lietadle musíš na každé lietadlo mať zvlášť typový výcvik. Ešte v aute Čiže... je už pre mňa aj tak dosť veľa toho, tých páčok. Je pochpit. to také metúce niekedy, áno, ale, ale v lietadle je to zvlášť dvojmesačný výcvik len na to konkrétne lietadlo. A teda tieto okruhy, čo sme tu teraz videli a vlastne aj vidíme, tak to je záver tej, tej typovky. Ešte ale k tomuto videu, ktoré teraz vidíme, uh, ak mi dovolíš, tak ja musím niečo povedať. Povedz, povedz. Lebo viem, že toto video nakrúcal tvoj otec, Áno, ktorý letíska. si vybavil povolenie, Áno, aby mohol byť pojavu. na tej, uh, neviem, ak sa to tam volá, na tom letisku a aby si mohol vlastne uh, nakrútiť tvoj prvý vzhľad na boj. Uh -huh. Ja som aj netušil, že tam bol. No vidíš, a my ten záver máme. Mám ho aj ja dokonca. Moja som poslala. <laughs> aké to bolo na tom Boeingu? Už sme sa rozprávali o tých pocitoch, keď si prvýkrát letel ako 14-ročný na Vetroni, mm -hmm. ešte s inštruktorom, tak tam boli naozaj také rôzne pocity, tie mm -hmm. s hlavou. Ale ten pocit, keď si prvýkrát šiel na tom veľkom lietadle, ja tomu hovorím veľké lietadlo, chápeš? Je to veľké lietadlo, áno. Tak, a, aké to bolo? Ešte to, to boli pocity na, na celú knihu myslím, že čo som mm -hmm. zažíval v tom letadle, pretože a my sme vtedy boli šiesti na tie okruhy. Mm -hmm. U nás bola skupinka šiestich chalanov, čo sme dokončovali typovku na, tu, na Boeing 737. A v to ráno, v ten deň, jak som sa zobudil, tak som si povedal, že fúha, že už je to tu. Vieš, že uvedomuje si to a zároveň si vôbec neuvedomuješ. Neviem to popísať, ale toto je asi najbližší popis, aký viem k tomu dať, že uvedomuješ a zároveň vôbec netušíš. Že ráno sa zobudíš a povieš si, že kokos, však ja dneska na tom letím. Ale nie ako pasažier, proste, že ja to budem mať v rukách, vieš. A proste stiahlo mi žalúdok, že strašne som, až, som celý deň hladný nebol pomaly. Až, až takto. No a tým, že sme boli šiesti, tak každý letel zhruba hodinu tie okruhy a ja som bol posledný. Čiže keď sme nastupovali do toho lietadla, tak tie emócie neboli až také, lebo som vedel, že mám ešte 5 hodín, kým poletím ja na tom. Vie, že zvyšok sa budem proste v tom iba vozí, kým, kým sa budú ostatní striedať. Ale už to bolo také, že ešte dva a ideš ty. Ešte jeden ajdeš ty. A zrazu, že a poď ty, vieš. A keď už som začal sa usadávať do toho kokpitu, vie, už som si upínal tie pásy, tak to bolo tak, že... Srdce však to boli akože, To bolo fakt, že neskutočné. Ale to asi nebola trema, tréma. To bolo proste strašné vzrušenie, predpokladám, či? To bol, to bol akože mix všetkého možného. Uh -huh. Fak akože... Ono zároveň tie okruhy pocitovo prebehli tak strašne rýchlo, že ja si pomaly polovicu z toho nepamätám. Ale z toho, čo si akože pamätám, tak som fakt vnímal, že akože pomaly všetky emócie. Zároveň, že trošku strach, lebo, lebo už to nie je simulátor, ktorý sme mali veľa, ale už to nie je simulátor, ktorý len tak stopneš a A už ne, není si si, ani v tej detskej izbe. Už, s tými, vieš, vieš... V izbe som spadol možno zo stoličky, no. ale tuto, vieš, už to je proste reálny stroj, 60 tonový, ktorý sa rúti tým vzduchom a už ho nestopneš len tak a už to bolo fakt, akože bol to adrenalin. A teraz si predstav, že ja by som ťa chcela stretnúť uh, na nejakom lete, kde si pilot alebo kde teda už o chvíľočku vyštartuješ. Mm -hmm. mm, tak na ktorý let mám ísť, aby som ti mohla zaklopkať, aby si ma pustil do kokpitu, aby Veš som čo, sa mohla popozerať? Vieš čo, vôbec ešte neviem. Ešte nevieš. Lebo fakt netuším, kam, kam pôjdem a kedy pôjdem, ale, ale vieme niečo vymyslieť. By si ma pustil? Za letu určite nie, ale pred alebo po lete. Uh -huh. Čo ťa fascinuje na tom kokpite? Ja, ja tomu nerozumiem, lebo ja keď vidím aj tie videá, aj teraz, čo sme si pozerali, je to malé? Ja ako klaustrofobik, ja by som tam ani nevošla. Nie je to sa zaš tak malé. Fakt? To sa len na videu fakt zdá. Ale keď si do toho sadneš, tak tam reálne akože máš miesto dosť. Čo ťa, čo ťa v tom fascinuje? Čo ťa na tom lietaní celkovo fascinuje? To je... Vieš, to je, ak keby som sa spýtal, že... Že čo teba fascinuje na moderovaní? No, peniaze. <laughs> Niečo, ako som na Ak, vieš. Ale to je ten pocit, že proste šoferuješ, alebo teda šoferuješ, že proste riadiš tak veľký stroj, že vôbec letíš a že máš Neviem, do toho otázku si ma po, po, viac menej zaskočila. A to som chcela, to je dobré. A Nevadím, podaril, do konca... Podarilo sa ti to, lebo tam je tak veci, že neviem to popísať, ale Hej. Proste celé to odvietvele letectva je pre mňa, aj keď som na letisku, tak pre mňa je to miesto, kde ja mám vždy zvýšený tep. Mm -hmm. Vieš, tá atmosféra celková toho, ten, ten rúch okolo toho a, a celé takéto také šme okolo toho, aj to, jak tu ľudia vnímajú, vieš, že, že pre ľudí je letanie vždy také, že... Aj tí ľudia, ktorí, ktorí sú síce lajíci, čo dajme tomu, že sa do toho až tak e, nezaujímajú, tak e, určite nejaká časť z nich, alebo väčšinová časť z nich bola vždy taká, že, že ich niečo na tom aspoň fascinovalo, na tom letectve, že to celkové takéto... Mňa vždy fascinuje, že keď ten let, ktorý letím ako pasažier, že vôbec prežijem a že sa mi nič nestalo. už, už keď si bezpečne došla na letisko, tak už si v pohode. Máte aj vy, a teda sa to líši od spoločnosti ku spoločnosti, ale kedy si sa hovorilo, že letušky musia byť mladšie, štíhle a tak ďalej. Ako je to s vami s pilotmi? Tiež máte nejaké, ja neviem, kondičné tréningy? Musíte byť v nejakom, to v nejakom Ne, nejakú postavu mať, alebo proste vieš niečo? Vieš čo, nejaká idealizovaná postava tam fakt nie je, lebo, mm -hmm. lebo videl som už, teda hociakých pilotov, už som videl fakt, akože že by boli hodný na, pre Maruša Mounara. A už som videl aj takých, že boli fakt ako, ako fitnessáci, a to nehovorím o našej Arulínke. ja by som to akože, keby ma náhodou počul niekto z kolegov a mi nepísal, ne, ne, to hovorím všeobecne, čo som vo svete videl. Ale my sme takisto, ja som videla rôzne letušky a teraz naozaj sa nikoho nechcem dotknúť, ale sa to naozaj líši od spoločnosti, niekde mm -hmm. sú takže štihle mladé a niekde sú, sú to dámy v rokoch, mm -hmm. ktoré už som zažila aj v nemenovanej americkej aerolínke takú letušku, ktorá nevedela prejsť cez tú uličku. Je to možné, akože ja sa tomu okay. ani nečudujem a zároveň čudujem, pretože ta, tie letušky sú taký ten priamy kontakt s tou aerolinkou mm -hmm. a mali by, akože hlavne tie letušky, lebo tak, dobre, keď sa ten pilot napráca do toho kokpitu a prejde zdravotnými skúškami, tak, tak je to v pohode, vieš, ale tá letuška je proste taká tá vizitka tej aerolinky, vieš. Čiže musím povedať, že u nás si veľmi dávajú záležať, a u nás to robia veľmi dobre, tie, tie baby, čo to má na nás v starosti vyber letušiek, ale v iných firmách je to také, že... Dá sa lepšie. No, nechcel si mi, alebo zatiaľ si mi nepovedal teda, že na ktorých oh, linkách budeš lietať, alebo máš možno... Lebo, toho... lebo ja to sám netuším nevieš. v tejto chvíli. Ale ma, nemáš aspoň vytipované? No, takto. My budeme mať teraz, alebo teda už máme do októbra, sa mi zdá, mm -hmm. budeme mať tri lietadla v Anglicku, dve budú v Rotterdame. Jedno, uh, tri budú v Bratislave a jedno bude v Polsku v Katoviciách. Mm -hmm. a dve budú v Hongkongu. Ale to sú nákladné kargo-lietadla, takže uh, tam s ľuďmi samozrejme lietať nebudeme. Ale počítam, že prvý rok to kargo-lietať ešte nebudeme. Uh, akože my konkrétne, my, my tí začínajúci noví piloti, čiže my budeme medzi týmito štyrmi európskymi miestami kolovať, si mm -hmm. myslím, osobne. Teda ja. Možno, že to bude inak, ale ale takéto sú zatiaľ také tie predpovede. Nie, dokonca to otec prezradil, o, že možno že aj na Vianoce nebudeš doma. Lebo to, je to, to tak býva, že títo, bude pravdepodobné. No. Lebo títo mladí, ty si mladý, kto to urobí, však mladý to zoberie. Presne, musí. takže vieš, mladá, mladá, mladá krú tam príde, takže vieš, tí starší <laughs> si budú voľno dať tým mladým. Takže. Ale ak to bude v tomto duchu, tak prečo nie? Akože, ak to má byť kvôli tomuto, že budem lietať tak mi vôbec nebude vadiť, že bude na Vianoce preč. Ono zrejme, ja neviem, ale predpokladám aj z rozhovorov, ktoré som viedla niekoľkokrát s tvojim mocínom. Je to nákladná, hej? Veľmi, no, no. To, kým sa dostaneš do, do tohto bodu, kde si teraz dopravný pilot, je tá cesta jednak ťažká aj pre teba. Musíš uh -huh. byť nadúpaný informáciami, musíš chcieť, musí sa tomu venovať. Stojí to aj peniaze nie je málo. Je to, je to veľa aspektov naraz, ten, <tipulý> ten pilotný výcvik. Ja sa nechcem samozrejme baviť o peniazoch, lebo tie ma nikdy nezaujímali, ale koľko zarobíš? Počúvaj <tipulý> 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 ma, lebo ja neviem, že sa s tým, s tým stretávaš aj ty, ale mne, že no taký pilot, no ten musí byť v takom balíku. Akože podľa mňa je to všeobecne známe, že, že proste piloti a všeobecne v letectve sa koluje veľa peňazí. Ale veľmi to závisí od aerolinky. veľmi, to, veľmi sa to líši, že kde. Čiže sú tie výplaty, poviem to tak diplomaticky, sú primerané. Tie výplaty. Sú primerané. Sú primerané. Dobre. Ja ti to už poviem. Dobre, však ja ani viac v podstate naozaj nechcem. <laughs> Ale vyššie ma zaujíma, videl si film uh, Let the Flight? Videl, čo to tam so, otočilo. Denzel, Denzel Washington to bol. Neviem, nepoznám neviem, až ]ania. tak uh, veľa mien. Ale ja, on išiel tým veľkým lietadlom a zrazu, aby, aby zachránil všetkých tých ľudí, tak to otočil. Mm -hmm. a, on, ten a, potom, a potom išiel hore, sa mi dá. Ale ten film bol neuveriteľný, aj celý ten príbeh okolo toho. O, ty si zažil takéto nejaké... <laughs> Jasné, Okrem toho, to, že si pristával... To robíme, to robíme. Teraz <laughs> nemyslím, či si otočil Boeing, ale si mi hovoríš, že pristal si nečakane na poli mm -hmm. s tým vetroňom. Zažil si nejaké také chvíle hrôzy, to nazvem, v tom kokpite, že už si sa možno trošku aj bal, že si to zase tej mame nepovedal? Mm. Myslím si, že keď nad tým rozmýšľam, tak to je asi dobre, lebo keby bolo fakt niečo, tak si na to asi spomeniem v sekunde, mm -hmm. ale toto je jediné také, že keď som pristával do tej role, ale v tom, v tých uh, vetroňoch, v tej plachtarine je pristatie do role akože veľmi bežné, že ja nepoznám osobne aktívneho plachtára, ktorý lieta na vetroňoch, že by nesedel v roli, takže to niektorí si robia proste čaročky, že kdo koľkokrát sedel v roli, vieš, čiže ono je to zasa vec, pri ktorej sa môžeš stať strašne veľa vecí, lebo vieš, už to nie je letisko, pristávaš proste bars, kde do role, môže tam byť nejaké vedenie, ktoré si nevšimneš, môže tam byť čokoľvek, takže ono je to dosť nebezpečné a triasli sa mi akože kolena, keď som pristával do tej role, ale není to nič nejaké neobvyklé, vieš. Ale okrem toho sa mi nestalo nič, čo by som čo by som sa prežehnal po vystúpení z lietadla. Ale vieš, či asi dobre, podľa mňa, že ty vôbec na to nemyslíš. Ani, ani teraz nie, že niečo Ani, sa... ani netreba, lebo vieš, to zbytočne si to budem priťahovať. Uh -huh. A v tej uniforme sa ako cítiš? Lebo sa hovorí, že teda nás, ženy, veľmi priťahujú muži v uniformách. Ešte po vonku som v uniforme ešte nešiel. Ja som mal zatiaľ uh -huh. oblečenú iba doma. To je škoda, skús to. A mal som vlastne dneska prísť v uniforme. Vidíš, mohol si, ne? <laughs> A No keď sme dostali uniformy, tak ja som sa na seba pozrel asi 15 minút do zrkadla. Že... My aj máme fotografiu, myslím, že v tej uniforme. Možno, je to možno možné, že... na Instagrame sú. Áno, a ja som, ja som nejakú takú fotografiu zahliadla, a teda naozaj ti to veľmi svedčí. Ďakujem. Takže keď si si ju prvýkrát obliekol, tak to bol tiež asi tak nejaký pocit, ktorý si bolo to, Bol to fakt ako presne ako hovorí, že bol to nezabudnutelný pocit v tom, že, koko, tá uniforma už je moja. Vieš, že keď sme leteli na dovolenky, tak OK, tak piloti mi dali, akože daj si sako, vieš, že že aký je to pocit. Ale vždycky vždy to bolo také, že OK, že cool, ale bolo to niekoho iného. Vieš? A toto už som si ju donesol domov a že tie zlaté pasiky už sú moje. Vieš? To je nádherné. Fakt. To bolo, hej, to, to som sa fakt asi, akože asi 15 minút prechádzal po byte v tej uniforme a, a úplne so si to užíval. Ale si si vedomý, že je to také, taký magnet, také lepidlo na ženy. Je, ja dúfam, že toto počúva moja frajerka teraz. Pozdravujeme tvoju frajerku. Pozdravujem, Naozaj sa o Martina nemusíš báť, on určite to nebude zneužívať. <laughs> Počúvaj, máme ešte jednu otázku, ktorá ma naozaj veľmi zaujíma. Už si viezol svojich rodičov Jasne. lietadle? Lebo sú také tie menšie lietadle, vieš? Áno, Pre mňa je, že več, veľké lietadlo, malé, menšie lietadlo. Na malom som ich viezol. Kde môžu sedieť, ja neviem, dvaja, štyria, čo áno. ja viem, koľko. To je akurát, akurát fotka, keď som ich, keď som ich viezol. A toto, to, to je fotka, kedy si ich viezol prvýkrát? Mňa zaujíma a, to, že prvýkrát. Že prvýkrát si mamina alebo ocino, to už je teraz jedno, sadne k tebe do lietadla. Že, že, videl si na nich, že sa boja? Vieš čo? Prvýkrát som tatina viezol na ešte vetroni. Fakt. Uh -huh. Na vetroni som a A s ním ho, si viezol. potom vlastne pristával do tej roly. A, a on to potom skladal z tej role. A... <súť> A ešte som mu to dal umyť potom. Ano, a táto ako to ale, prežíval ten prvý let na tom vetroni? To si mohol mať 15, 16, nie? To som mal 16. Výborne. Takže asi sa aj tak patrične cítil, keď, keď ho 16 ročný vezol vo vetroni. <laughs> ale tak ako tvaru sa žisto už. Potom som ho vezol na motorovej mašine, tuto na tejto fotke. Mám taký pocit, že toto je prvýkrát, čo som ho vezol na motorovom letadle. A potom som viezol maminu, ale z toho fotku nemám, pretože to bolo v noci, keď som viezol maminu nad Bratislavou nočnou a z toho fotku nemal, lebo tak na tej fotke by možno nebolo vidno. To vôbec nevadí, akože len nám to opíš, že snažím sa priznať, to, že akoby by som sa asi ja správala, keby že idem so svojim synom do lietadla, vieš, no... lebo ty nemôžeš dať, oni ti nemohli dať nájavo, že ti nedôverujú, lebo to sa proste to rodičia... A to mi, to, mi ani nedali, vieš, pretože ne? ja som, ja som v lietadle úplne ako keby iný, vieš, že hlavne v tom malom lietadle, že proste ako keby tak prepne do toho modu, že, že letím a to mi aj mamina potom hovorila, že ona ma pomaly aj nespoznala, že, že, že som sa až tak zmenil, že ja som zrazu proste klapky na oči a plné sústredenie. Čiže uh -huh. netvarili sa, alebo teda si nepamätám, že by nejakú takú... Uh... Strach. Nie, že strach, ale proste takú tú nedôveru, že by vyjadrili, to si nemyslím. A práve, že potom si to užívali ten let, takže... To je perfektné, tak to má byť. A rodičia tvoji ťa aj podľa toho, ako krásne o tom všetkom rozprávaš o tom tvojom celom prekrásnom príbehu tej cesty až k dopravnému pilotovi ťa podporovali. Áno. Týmto aj nejako vraciaš? Ja neviem, napríklad otec potrebuje ma kšeft moderatorský v Košiciach uh -huh. a za dve hodiny ma ďalší v Bratislave. Ešte, toto sme plánovali veľakrát, ale, <laughs> veľa ale nikdy to nevyšlo. Toto sme plánovali veľakrát, ale nikdy to nevyšlo. Ale no, vraciam to tak, že, že pomáham doma, ako viem. A finančne to budem samozrejme splácať naspäť. Ale ja som sa nechcela baviť o týchto peniazoch, ale fakt... Aj tak by tam proste, smerovala. Nie, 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 naozaj, že či, či ten otec náhodou nepovie, že počúvam a že ma zober. No ako hovorím, že toto sme už mali veľakrát takéto. A no, pocit, že raz, áno, raz som ho vlastne bral na malom lietadle. No vidíš, a ale... už, sme to, už sme doma. A kam ste šli? Iba do Martina, tuším. Iba loka. <laughs> Ozaj, ako rýchlo by mi to trvalo, keby, že neviem, z Bratislavy sa chcem presunúť do Košic, lebo fakt tam mám nejakých šéf dneska, že by si ma Bratislava, Košic, na to malom lietadle, hej? No jasné. tak a na Boeingo by si ma akože viezlen, tak odviezol. To, to, by bylo <laughs> to, by bolo drahý. To by bolo a hoďka 20? Za hoďku 20 viem mm -hmm. piť v Košiciach. Hotka max. A možno, že, lebo teraz mi tak úplne že napadá poznám aj ja vo svojom okolí dospelých mužov, mm -hmm. dospelých chlapov, ktorí im prepne, nejakým spôsobom si povedia, že si idú urobiť pilotský kurz, neviem presne ako sa to volá, ale môžu potom lietať na takýchto malých lietadielkach. Mm -hmm. to, to veľa ľudí robí. Je to taký lebo trend, nemáš pocit? Mám. Akože ak sa bavíme o tých malých lietadlách, malých, tak hej. tak je to taký trend, lebo ono je to relatívne ľahko dostupné nie je to zase až tak strašne drahé a ani až tak veľmi náročné na to, aby to nikto nedal. Vieš, ako bežný človek, ktorý to vie zaplatiť, tak, tak na tie malé lietadlá si licencu vie spraviť. Akože už ten príbeh do veľkého Boeingu je už, to je už taká, o ktorej sa bavíme, ale na tej jednomotorové to je, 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 to taký trend a väčšinou to tam aj končí pri tých dospelších mužoch, lebo už na to, aby si pokračovala ďalej, mm -hmm. musíš mať v tom úplne jasno, že to chceš robiť, lebo Vieš, ísť z lieta dopravného pilota nie je niečo, čo si povieš len tak. Vieš, zo dňa na deň, že nemám čo robiť, že aj idem lietať. Vieš, to proste musíš mať takéto poslanie a aj. musí ťa k tomu niečo dlhodobo viesť, aby si to robila. A ten tvoj, krásne si to nazval, že príbeh až k veľkému Boeingu sa už teraz blíži do veľkého finála, mm -hmm. pretože naozaj vlastne ideš, ideš lietať, uh -huh. uh, už si stretol aj tak svojich takých kolegov, vieš, takú, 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 takúto tvoju... No jasné. No, jasné. to asi není, ale taká tá partia. Je to crew, je to. My je sme ta... flight crew a, a letušky sú cabin crew. Takže my sme uh, s pilotmi, my sme strašne dlho aj prekecali, lebo my sme mali na firme také trojtyžňové školenie o tých firmných interných postupoch a to sme boli skupinka takmer 20 -tich. Veš, čiže už tam sme sa, akože už sa tam také tie vyformovali, takže týmto ich pozdravujem. A je to akože super pocit, vieš, mať takých tých už kolegov z práce, vieš. Ja, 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 viem, ale hovorí sa, že niekedy je taká nevraživosť, alebo ako by som to povedal, hovorí sa, že vieš, babi v telke, túto moderátorky, že uh -huh. neviem čo, že nemajú nejaké... Ale to, je, to je, to je blbla, však, samozrejme, je. hej, ja to môžem teda vy, vyvrátiť, celé toto, ale že ako to je medzi vami chlapmi, máte tam nejakú babu pilotku? Máme dve. Čože? Dve baby máme, no. Jedna je vlastne Sandra. Ona, je, ona má celkom veľký Instagram tiež. A potom bola jedna baba, ktorá bola v skupine po mne a tá je ešte rok mladšia odo mňa. Takže Vy... som tak ako, že preto som vraval, že tak patrím medzi. Vieš, že je to také odvážne povedať, že som najmladší, že som jeden z najmladších. Jeden z najmladších. Ale, ale, ale ak sa budeme o pilotkách, tak ja poviem o dvoch. Dopravník u nás, v našej firme. Ale to, že aká ste tam tá partia, že či tam máte nejakú nevraživosť, alebo si pomáhate, lebo hovorím, že to povolanie tvoje, po, povolanie dopravného pilota je také netradičné, hej? Je to netradičné, mm -hmm. ale vieš, na druhej strane tá nevraživosť je proste všade. Pretože mm -hmm. ohľadu na to, aká robota to je, je to podľa mňa všade, ale nevi, nevidím ju konkrétne v tejto mojej skupine, vieš, my sme zrovna táto moja, viem, že v iných skupinách to, sa tam niečo odohrávalo, nejaké intrigy, ale do toho nedem zásaha, lebo ja sám o nich neviem, takže to nechám úplne tak. Ale čo sa týka mojej skupiny, tak my sme sa tam proste našli úplne dobrá partia, vieš, že každý s každým tam úplne brutálne vychádzame, vieš, a je to super. Parada, e, neviem teda presne, ako sa volajú tie funkcie, ale viem, že takéto veľké lietadla, mm -hmm. vlastne takýto Boeing riadia v tom kokpite dvaja piloti. Dvaja, to zrejme, dvaja, no. zrejme to súvisí s tým, že asi ak by sa jednemu niečo stalo, tak... Aj to, ale je to lietadlo koncipované primárne pre dvoch pilotov a preto je to akože dvojpilotná posadka a minimálne teda tí dvaja sú tam. Vie tam byť aj tretí, akože na takej tretej sedačke v tom To by som so mohla vidieť, ja. Akože, to by sme no. akože teoreticky... To, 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 to vystrihneme. To potom. Pýtam ja sa len kvôli tomu, lebo neviem presne, ako sa volajú tie funkcie, že prvý oficer alebo teda, že... Áno, še... akože po anglicky je to first officer mm -hmm. a potom je captain. Po slovensky by to bolo... Prvý dôstojník a kapitán. Kapitán je viac? Kapitán má vždy to posledné slovo na palube na a vždy je zodpovedný. Uh -huh. ty za asi, to, čo sa deje Zodpovedný, napoľmi. jasné, že to je asi tak. A ty budeš teraz, keď začneš tú svoju kariéru, uh -huh. ideš štartovať, vyslovene, že ako to lietadlo vyletí, uh -huh. tak ty budeš na pozícii toho prvého oficera, prvého áno. dôstojníka? Áno, áno. áno. Tam, tam akože sa začína uh -huh. okay. a keď máš nejaký počet hodín, tak tá uh -huh. aerolínka ťa vie pozvať, lebo nie je to tak, že, že pilot si sám povie, že a teraz chcem ísť na kapitána, vieš, to aerolinka ho musí akože navrhnúť. Ale však ty si voštiná, veď ty povieš, halo, jasne, ja som voštinár. Zajtra je mi kapitán, dobre. že <laughs> <laughs> to aerolinka musí akože navrhnúť, Jasná. aby, aby sa stal kapitánom a potom je zase ďalší totočný výcvik na to, aby bol na ľavej sedačke, lebo vždycky kapitán vždy, vždy, vždy je na ľavej sedačke a prvý dôstojník je na pravej. Prečo? to už ti neviem povedať, ale tak toto je. Je pre teba dôležité, lebo častokrát tie lety sú dlhé. Také no. cez oceánske lety, to máš na 10. Toto ale my nebudeme letať cez oceán. Vyba tak po Európe. Tak po Európe. No tak dobre, tak 3-4 hodiny v lietadle. Mm -hmm. Je pre teba dôležité, že kto je vedľa teba? Určite je, pretože ak je tam nejaký kapitán, s ktorým sa dáme tomu pochytíš Už na začiatku, už keď ste na letisku, aj. tak už je tam také, vieš, taká tá... Dusno v mal také, malom kokpite. Presne, je tam taká tá dusná atmosféra a nechceš v tom sedieť 4 hodiny, vieš. Je to, toto. je to také, je to jednak nepríjemné a na druhej strane ti sa taká tá mentálna výkonnosť, Proste, keď vieš, že je dusno v tom kokpite, tak vieš už aj tak úplne inak sústrediť na všetko a tak vieš. Mm -hmm. Čiže je veľmi dôležité, aby, aby ten kopilot s kapitánom si rozumeli a preto je tu akože venovaná časť e, v tej pilotnej teórii, ktorá sa venuje presne o tom, že takéto vychádzanie vzájomné, vieš, aj keď sa rieši problém. A nejaký, kap, nejaký kopilot, čo je úplne nováčik, tak dá nejaký návrh, tak uh, alebo kapitán, že je nejaký príliš skúsený a dá on nejaký návrh, tak aby proste sa vždycky zvážili obi dva návrhy, vieš, aby tam nebola taká tá hierarchia, že oh, ja som kapitán, to ma nezaujíma názor. Toto vás učia? No to z tomu sa akože venuje normálne akože aj pilotná teória, aj firemné školenia sú o tomto, o takej, o tom kvázi správaní v tom kokpite. A nemohli by toto zaviesť akože normálne všade? tak, takúto výzvu. V každej, každej práci? V každej firme. <laughs> Posúdem podľa tie dokumenty. Víš, lebo v tom malom kok kokpite, keď ste dvaja chlapi, tak ako dvaja na jednom smetisku, chápeš? Čiže ak by, ak by, ste toto nemali, tak presne by vznikali také veľmi nepríjemné no, situácie. presne. A nie je nič horšie, než byť rozhádaný s tým druhým pilotom na nejakom štvorhodinovom lete. To mm -hmm. je strašné, podľa mňa. Nechcem sa akože dotkneť, ja nemám rada tieto témy, že rozdiel medzi ženami a mužmi, ale... Toto by som vy, aj ja Vy tie baby beriete Baby pilotky teraz, hej? Mm -hmm. Baby, perieť, že ste na rovnakej úrovni a keď raz proste bude vedľa teba e, žena, ktorá bude kapitánka a ty budeš prvý dôstojník, tak proste čo povie ona, to je sveta. Je to tak? Je to podľa mňa individuálne od každého chlapského ega si myslím, mm -hmm. ale mne osobne, ja tie baby berem úplne rovnocenne, vieš, že keď vedľa mňa ja keď dostanem let s kapitánkou ženou áno tak proste je to kapitánka, je jedno, či je chlaba alebo žena, proste je to kapitán a dostala toho kapitána za niečo, takže budeme počúvať rovno, rovnako, ako keby tam bol muž. Ešte, že? To je veľmi pekné, že si to takto povedal. Ale Aj... je smutné, že nie je veľa ľudí, to má takto. Opäť nehovorím o, ma o mojej arolinke, hovorím všeobecne, že sú piloti, ktorí majú taký ten problém s egom. Sú takí mačovia, kapitánku. že sú fakt takíto ešte stále? Že... No sú, no, lebo proste je to žena a to ako chlapské povolanie. a Je to akože smutné, že to takto je. Mm. Vieš čo, ja som strašne rada, že sme mali takýto prekrastý čas a za mňa spolu, že sme si mohli naozaj pozrieť celý ten tvoj príbeh o tých, ako si hovoril, že 3-4 rôčky si mal, že si našiel kresby si si no. škôlke kreslil, dielka, no. potom tá detská izba, kde si mal tie joysticky, mm -hmm. potom ten vetroň, prvé súťaže potom motorové lietadlo, všetky tie, tie štúdia, tie veci a že si to naozaj prišiel si k tomu momentu, že máš 22 rokov asi si dopravný pilot na Slovensku, to je akože úplne fantastické, ale nedá sa mi neopýtať ešte na záver jednu otázku. Uh -huh. Ty si vyrastal v prostredí, kde tvoj tatino, alebo otec, alebo teda Vládko Voštinár, náš milovaný, bol odjak živa v televízii. Uh -huh. Hej. Showman, uh -huh. show business, business, všetko. Hey. Ty si v tom vyrastal. Teba ani na A ma to obišlo proste Počúpa, teba ani na sekundu uh -huh. nenapadlo, že ja chcem byť ako môj otec. Uh -huh. Na to proste, že úplne obišlo. A presne ako hovoríš, proste, ja som v tom prostredí vyrastal, kedy aj on kariérne rástol a proste mm -hmm. ma to totálne obišlo. Aj proste, vieš, že toto som bol ja, takto išla tá, tá, tá vlna urobila toto a ja som išiel takto za lietadlami, vieš, že... A je to sranda. A týmto by som chcel akože na záver kvázi aj motivovať tých mladých, bez ohľadu na to, či idú do letectva alebo hociakej inej profesie. Proste, ak si za tým pôjdu a vytrvajú, tak je otázka času, kedy to príde. Nie či, ale, ale kedy. Vieš, lebo či, veľa ľudí brzdia financie v tom leteckom Álo, výcviku. Áno, tak asi zrejme je to tak. Ale tie financie sú až na treťom mieste v tom, v tom leteckom výcviku, pretože najprv treba byť primárne zdravý, pre s tými zdravotnými prehliadkami, ktoré musíme absolvovať každý jeden rok. Na druhej strane treba mať tú mentálnu kapacitu na, na tú teóriu, pretože tá teória na dopravného pilota, to je 14 predmetov a 18 tisíc otázok v anglickom jazyku. Moje nervy. Z, toho, z toho je taká štvrtina až tretina len matematiky, Takže ono je to fakt akože náročné. A ja som si... Dávnejšie vyšiel o mne článok na Novom čase, a, že lietam a ja som si pozrel tie komentáre a strašne som sa smial na tom. A mne otec hovorí, že nekúkaj komentáre. To prečo si robil, že si si pozrel komentáre? Lebo som chcel, mne to nedalo. A mne to otec hovorí, že nekúkaj komentáre. A ja som si ich pozrel a ja som sa strašne smial na tom, lebo tí ľudia a, veľa tam písali, že jasné, že za peniaze sa dá hocičo. Tak a čo chcel za peniaze? Som... Ale otec vo štinarne? Jaké jednoduché dru dru to máš? Druhá vec. Druhá vec. Ešte tam písali, že, že ľudia z ulice, že o týchto môže lietať. Tak rád by som tako, dal na pravú mieru. Mm. Uh, vedomosti sa nezískávajú platobnou transakciou. To treba odsedeť. Ja som to nemal o nič ľahšie ako tí ostatní, ktorí mm. si to platili, dáme tomu skrz banku alebo sami. Nemal som to o nič ľahšie, mal som to len rýchlejšie. A preto by som chcel akože to nejak tak uzremiť, že... Tá teória bola fakt akože... No Mordor, to bolo strašné. To, ja to neviem porovnať s vysokou školou, pretože to bola tak... Uh, vysoká škola mi príde taká, taká štvrtina z toho, čo je na tej teórii dopravného pilota. A preto, aby som sa k tomu motivovaniu tých mladých, uh -huh. tak uh, nech sú silní, nech vytrvajú a nech si idú za tým a jedného dňa to príde. A som akože toho živý príklad, že dá sa to. Toto boli tak pekné slova, že ja už keď v tejto chvíli vôbec nič nepoviem, tak naozaj nič nepokazím. Ja ti, Martin, naozaj veľmi pekne ďakujem. Že ja si ďakujem si za pozvanie. Našiel čas, že si strávil svoj prvý podcast v živote uh -huh. práve so mnou, v tomto štúdiu. Bolo mi veľmi steho. A naozaj ti veľmi pekne ďakujem, že si sa takto prihovoril aj mladým ľuďom, že naozaj, že keď... A možno vieš čo, možno nie iba mladým ľuďom, lebo... Aj v môjom veku ešte stále môžem snívať a možno aj starší ľudia môžu stále snívať, že... To je pravda, tak to, tak to prekonvertujeme na, na všeobecne, že ľuďom. Áno, že, že, že proste, že naozaj, že si príkladom toho, že ak niečo naozaj chceš a ideš si za tým, tak sa to dá. Len Presne. to musíš naozaj veľmi Presne. chcieť. A patrí k tomu aj podpora od okolia? Mm. že nebolo by to možné, alebo bolo by to možné, ale oveľa neskôr bez podpory mojich rodičov, za čo som im neuveriteľne vďačný, oni to vedia. Mm. Podporu od mojich najbližších, vieš, od mojej party kamarátov, ako mi dávali podporu od mojej priateľky. A je to tiež veľmi, veľmi, veľmi dôležitý komponent ku ceste, ku úspechu, tí ľudia okolo. Lebo takisto ako ťa vedia ponoriť, tak ťa vedia vyzdvihnúť. A mňa tí moji najbližší určite vyzdvihli. Takže aj to je veľmi dôležité. To ja som chcel dodať. Krásna, krásna, krásna krásna. Ďakujem ti naozaj ešte raz veľmi pekne a prajem ti, aby ten štart v tvojej novej práci, štart e, dopravného pilota prebehol hladko. Ďakujem. Vieš, takýto... Take-off. Áno, a hladké pristatie. Áno, landing. Uh -huh. To ja v tejto ovládam normálne, vidíš. Aby naozaj, že si mal šťastie, aby sa ti dobre pracovalo, aby si všetkých krásne dobre vozil a ja pevne verím, že raz sa mi stane, že budem na takom lete, kde budeš ty v tom kokpite a ja určite prídem za letušku a poviem, vieš čo, moja zlata, ja poznám tvojho pilota, lebo to je oštinár. Ďakujem ti veľmi pekne a prajem ti ešte krásny deň. Ďakujem a ja. Napodobne pekný deň.